sprístupnili tú putovnú výstavu, ktorá hovorí o jeho živote a svedectve viery. Výstavu umiestnili do nákupného centra, aby sa dostala do povedomia čo najväčšieho počtu ľudí. Mesto Lučenec v spolupráci s Rímskokatolíckou cirkvou farnosť Rúbanisko už minulý rok na Deň študentstva pripravila pre verejnosť a školy dokumentárny film zo života Jána Havlíka. Toto je také krásne pokračovanie, aby jeho osobnosť sa dostala do popredia. A takto chceme verejnosti dať do povedomia významnú osobnosť už nie len Slovenska, ale dá sa povedať celého sveta. 16 banerov prináša informácie o živote Janka Havlíka a jeho svedectve viery. Vďaka teda Pátrovi Augustinovi a teda potom hlavne v tejto súvislosti doktorovi Mikloškovi som sa dostala k tým archívom. Čiže vďaka tomu existuje táto výstava. Lebo bola škoda nevyužiť tie materiály, tie dokumenty, aby sa teda svet dozvedel, že čo to bola za vzácna osobnosť. Výstava bude sprístupnená do konca februára. Ján Havlík veľa trpel nevinne, trpel za pravdu, trpel za svoju vieru, za svoje presvedčenie, ale nikdy o tom nehovoril v zlom, nikdy sa neodplácal zlým za zlom a stále hlásal vlastne odpustenie. A toto je to nesmierne dôležité posolstvo aj pre dnešné ľudstvo. Vernisáž výstavy hudobne doplnili žiaci a učitelia miestnej cirkevnej základnej školy.